Teba to odošlo. Stretneme sa na infekčnom. To musíme urobiť okrem z fantázie. Tak to dojde doslova. Čaute! Let's go, girl. Tu máš špinavú ty kokšo. Tu som to natáčala. Choď. My sme vodu museli brať z iného miesta, kam sme bežne chodívali. Tak som zvedala, ako vydrží tá voda, lebo docela sme sa začali opúšťať na nej. A ako dievča síce vyrastala som, povedzme, že na dedine, aj tak Svätý Jurij je mesto, ale ako už Bratislavčanka som si spravila špeciálne stan. Som si ho špeciálne ozdobila a ten vám ukážem a podľa neho máme najkrajší. A ne, že ne. Aj pre tento rok tu platí zákaz sladkého, zákaz sladkého pitia, zákaz telefónov. Už to podľa mňa nie je také prísne, ako to bývalo, čo mi rozprávali, že fakt, že žiadne sladkosti, len na prídiel, proste nejaká horálka. Raz za ten víkend, žiadne sladké pitie, iba čisto voda. Takže už to nie je také prísne, my sme si podľa mňa každý nabalili, že čipsy, sladké blbostičky. Napaď miesto? Tuto. Coffee. Tak, napapané sú. Dáme ešte hýčkanie. Ne? OK. Sice je len 9:30, ale ja som strašne nejaká unavená. Uvidím, či sa ešte zobudím a pojem za ostatnými, alebo to dneska líbnem a pojem skôr spinkať. Ale malo by sa premietať, tým, že toto je 10. ročník, malo by sa premietať nejaké, neviem, či videá alebo fotky, tak som zvedavá, čakám, stále počúvam, že či kedy vyhlásia, že sa už ide, ale zatiaľ sa nič nedieje. Tak verím, že to bude za chvíľku, ne, že to prespím. Babi sa už uložili. Sama som zvedavá, jak budeme spať, lebo Eliček tu si minulý rok už spala. A presne tomto mieste, čo teraz. Ty si našla takéto chladivé. Ale Kofi nespávala inde. Ale teraz si laškala takto pekne. Dám na kraj. Len teda budeme tu 3 baby. A teda možno sestra Klaudia pôjde niekde inde. Ale tak budeme tu 2. Keby sme tu boli 2, tak sa vieme uložiť. Ale keď budeme 3, tak neviem, jak to spravíme. To, čo sa malo konať, to premietanie, tak sa nekoná. Kvôli tomu, že sú nejaké technické problémy. Kto by to čakal, keď sme v lese? Takže sa nekoná, takže mám povolenku ísť spať. Ale Boh nech ich chráni, keď to bude a ja už budem spať. Čakám, kým príde Sara, pojeme na vecko ešte rýchlo. Budem sa odličiť. Dali napiť, ale akože už sú docela v spánku. Lebo si grcla, tak som to ešte tu upratovala. Sáčok som nechala strategicky tam, tu položený, dole, ale z druhej strany. A už 3 ľudia, alebo 2, ktorí tu boli, stihli do toho vstúpiť. Takže dúfam, že neroztrhli sáčok, lebo to bude tu strašný kandel. No, a toto je náš stan. Magic. Proste magic. No. Dievčatka, poďte ešte cikať. Ešte sa vycikate a potom poďme spinka, dobre? Ale tuto poďme len mláčku spraviť. Poď. Keby ste si mysleli, že sa tu dá normálne vyspať, lebo však ste v lese, tak ne. Počúvajte. Inak, taký lifehack. Keby ste hodíte na takéto prespávačky, tak to, čo vám zostane zo spacáku, ten obal, tak to si viete naplniť oblečením a spraviť si z toho podušku. To sa povie lesný kľud. Ideš do lesa si užiť prírodu a toto je tá príroda. Teší ma. Viete, čo na to najhoršie? Že to není, že to bude že hodinku. To bude do 2 ráno. Máma žena s 3 malými deťmi doma
Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Sari, kto ťa nechal? Žena. Ty si jak na hip-hop žije. Áno. No Sandra, ty ma to nebudeš zasedať. Ty budeš pekne tuto. Ja som si tam chytila místo. Pozdrav do kamery. Ale nerob si ani srandu. Ja som to sedela prvá. Dobre, natáčame zblízka. Ešte tak mi na to držíš, jak chuj. No mňam. No mňam. Ideme upratovať. Ty ideš upratovať. Ja budem mentálna podpora. Tak dík. Čo to padáš? Neviem, nejaký koláčik. Čokoládový, absolútne neviem, čo tam je. Mala by to byť čokoláda a hruška. Je na vrchu. Ale no. My sme na tajnej misii. Schováme sa. Lebo ide sa na prechádzku, nám sa fakt nechce ísť. Takže naša tajná misia je schovať sa v stane, aby nikto nezistil, že chýbajú dve deti a dvaja psi. To si nikto nevšimne. Tie deti by si nevšimli, tí psov si všimnú. Ale sme hlavne nenápadní a čakáme, kým odídu a potom vylezeme, že akože my sme nepočuli. Takže držte palce, aby nám to vyšlo. Lebo sa nám fakt nechce, lebo oni vždy povedia, že ideme iba túto kúsok a z toho kúsku sú 4 hodiny a 12 km v nohách. To není kúsok. To není kúsok. A my tu teraz horíme, lebo tu budeme proste, budeme tu čakať 30 minút, kým sa to reálne odíde a tu zhoríme. Ty kokos. Uj, to je hovno? Ne, to je od nejakého podniku. Sára, fakt, namiesto to by si mi pomohla, tak mi tam pichneš ruky. Díky. Odchod, styk. Styk. Ja nejdem. Tu máš vodičku. Eli, poď, voda. Kol je nástup. Počkaj, Adam, ty tu čo robíš? Alapujem. Ty nejdeš? Čakám ešte. Ja nejdem. Jakže nejdeš? Nejdem. Ja som bola 2 dní dozadu z Jura do Solky pešo. Ja už nechcem ísť. Jura do Solky? Čo si tam robila? Ty dávaš kraťase, že? Tež nad tým rozmýšľam, že aspoň na chvíľu si dám kraťase. Reálne. Ja si idem dať kraťase na tú chvíľu. Tam zvyky pretrpeli. Ja som tu nejaká zababušená. A bola ako si nízko tej zeme, ale to je dvojte? Ne, to, my sme tu akože, Ne, to je si jedno, ale rozdelili my sme si tak láhli, že nás to porad to tak babuší. Babuši. Ale motýla z vás nevyrastú, vám to jasné. Myslíš? Podľa mňa áno. My už sme... Moli. Nemôžeš strácať nádej. Moli. A teraz sa práve niečo osralo, Klavi. Hej, tatino, že opol ma. Taký chrachel dal na teba. Rachel dal. Ale šetril si ho, odkedy bol na vecku. Tak tam bol nejak dlho. No. Tati, Okay. prečo dať do kuchyne? Jak každý rok. Tu majú, tak aj tento rok, tu je zipline, ale tentokrát sa nezobralo úplne dobré lano, lebo je taký bungee jumpingové. Ale možno keď si sadnem, to ma to unese. A možno si budem šúchať riť po zemi, ale vyskúšame, čo to dá. Ježiš, snad sa nezabijem. Čo normálne, kúkajte. Inak my sme tu, že reálne není ani 48 hodín za celý náš pobyt, ale ono sa tu stavajú takéto srandy pre deti. Bože. Ježiš, teraz mám stres. Jau.
to nie dobrý ziplán pre nás. Väčších. Ale mali sa povozili, hej. Bože. Klaudia zaspala. Tak idem ju pozrieť. Myslím, že spí. Jak bolo, dobre? Ne. Ty sa prešli, že? Koľko si dal kilometru? Hej, tam je a druhý je kde zase? Je ti jasné, že tam budeš mať úplne... Hej Peťo, akože my nie sme kamarádi. Má to zachytené. A to čo Rýchlejší bere, Pokiaľ ne? viem, tvoje miesto je na zemi. Áno, počas spania. Počas sedenia aj tu. Ale to na videu. Kolášik by už mal byť hotový. Dobre, šusiky. Tak, ideme si naložiť. Úplne nerozveríš. Ha? Či nakladáte vy? Ja nakladám. Ty? Ja nemám 100 rokov. Ty si tú kameru furt. Dobre. Dosť? Už by mi to padlo. Jaj. Ďakujem. Dobre. No, by sa musel rozmyslieť, či hodí kameru do kotla, ale to nešú. Akože asi by som mala rozmyslené na začiatku. Na tom zemaku určite žiadne čili nebolo. Ty so sankou. Štrhá so sankou. Moc? Samo, moc? Ale aký je, sa pýtam. Jaj, dobrý je. To mesko trošku žužlavé, ale... Sandri, nechceš košku? Čo tam? Ty nechceš košku? Ne. Všetci. Dáš poradiť. Né. A ty si môžeš načúpať do pusy rovno. A to je sníma zvuk? Klaudia spí? Miro, do stredu. Ne, vypadni. Káto půjde. Mám, těžko máme. Ty si by sa niečo stalo? Nie, ja sa iba hábim chodiť sám. Čo? Ja chcem morskú pannu! Tak musíš ísť napustiť vodu a oblieť, aby bola morská panna. Ty si morská panna? Lenže musíte ju oblieť, ona potom za 10 sekúnd sa premení. No ale nemôžu ma oblieť, chápeš, že to nemôžu byť. Morská panna? Ale ja nemám ten hrnáček na morskú pannu. Tak musíš na niečo iné to dať. Ale tak čo by robila morská panna, či na suši to nemôže? Bež do stanu! Bež do stanu! Do stanu! Do stanu! Morská panna! No rýchlo, lebo sa premení, musíš ju rýchlo vidieť. Robíš niečo? Konečne? Aby bolo vidno, že som niečo Dôkazy? není len vidno, že som tu sedela. Ale chcel som ísť krájať zeleninu, poslali ma preč. Nevydalo, no co? Dieťa krásne, uložené v jasle. Pinka je moja. Ty mi to máš spievať, tak ale to... No jasné. Tu, áno. Ti tak chutilo, že si tak slíntala? Ne ja. To chyba ty. Chyba ty. Dobre sa ti leží. Dobre to je.
Zlomená. Že? Áno. A dejte. 21. Nemám. A čo ja? Môžeme ti nohu, To od čeho mám? Od myšových bod. Že to jo. Od vrchu ne na oči. Jak si divný. Klaudia, hlavný podpalač. Servíček To je okolo. kameň, alebo čo to je? To je kameň. To je kameň. To čo tam robí? Kameň zde. A tu sú ešte dve servítky. To je, ja by ma to tam hoďte sa. Pičo. Ty si sa neotočila a bola tam. Zahraj mi na cejko, slovenské mamičky, pekných synov máte. Teba nemysleli. Mali ste ich na vojne, je to dievčatko. Za nimi zaplačenie je tu z výletu, nezmokli sme a sme tu a sme tu. Mamička nás pochválí, že sme všetko zežrali. Najbližšie asi bude, že one. Bude, jak sa to povie? Čo bude? Dedostan. Už budeme musieť počkať na vnúčata. Áno? Čaute! Ale na čo sa už teším je sprcha, záchod a čokoláda. A Potrebujem káva. čokoládu. Vlásnuť a... Ideme domů!